Captain, a most curious development on scanner 5-7. Let's all take a look at it, Mr. Spock. Screen on, Captain. Captain? What in the name of... Am I seeing things? Not unless I am, too. This is Captain James T. Kirk, commanding the USS Enterprise. Please identify yourself. Idiot. Budem expresívny, môžete to kľudne použiť. Len idiot, a idiot, a idiot, len idiot. Používam tieto expresívne výrazy a ich budem používať. Snad ste nemali pocit z tých tlačových konferencií, že sme tam vyskakovali, boli agresívni. Pretože my sme veľmi korektne povedali na tlačovej konferencii, že vážení priatelia, sme tu preto, aby sme zabezpečili klamstva. Veď každý si je zodpovedný sám za seba. Na morálku sa mňa nepýtate, ja s tým nič nemám, mňa to hlavne nezaujíma, absolútne. Hulváckým, idiotským spôsobom atakujete vládu Slovenskej republiky. Nože, ale je to smiešné. To už jednoducho nemá konca kraja. Tak musí byť pripravený na to, že ak sa bavíme o miliónoch. Ja znovu si stojím za slovami, že som staval ambasádu v Bielorusku a je tam havarijný stav. A súčasne sme ukázali, že sme otvorene klamali v mediálnom priestore. Ja to považujem za veľmi vážnu vec, pretože nie je možné, aby sa mohol pohodlne prechádzať z jednej body do druhej. Sme strana, ktorá nemala problém vydierať, ktorá mala fiktívnych darcov. Je to naozaj vážna vec, že ľudia na Slovensku strácajú prácu. Neviem prečo, je mi ľúto a som zvedavý, čo s tým urobiť. Ja som veľmi zvedavý, čo s tým urobiť. Choďte sa tam pozrieť. Ste diletanti. Ste neuveriteľní diletanti, podvodníci a klamári. Ja neprajem nikomu nič zlé. A to je okolnosť neuveriteľných klamstiev. Preto všetkým treba si uvedomiť, že je hubová sezóna, že sa zbierajú hryby. Môj tlačový odbor mi ukázal trúbky a drôty. A ak by sa nám podarilo ešte to, po čom všetci určite legitímne túžime, chceme od januára 2010 predstaviť produkt atakovať vládu Slovenskej republiky. Takého rozsahu, aký som v živote nevidel. A môžete sa hanbiť. Pretože inak to nejde. Inak to bohužiaľ nejde. Fire! Fascinating. Chekhov, take us out of orbit, warp factor 2, and hurry. Úplná halus. Úplná halus.